Čaute, ja som Roky. Točím teraz nočný vlog. Jebaný moderný výťah. No, tak točím vlog, teraz nočný a chcel by som povedať, že pridal som nové video na YouTube. Warcraft 3, Let's Play. Má to nejak 5 minút približne. Tak, ak sa páčilo, tak like. A keď sa nepáčilo, tak dislike. No a nejaký komentár videu poprosím. A ak sa vám páčilo ten Let's Play, tak som poprosil like. Ak nie, tak môžete dať dislike, ale vyjadrite svoj názor. A no proste dal som teraz Warcraft 3, komu sa páčilo, tak nech a like. Takže zdraví vás Roky.